Suspingi majú si kontroloval si suspingi. Poď. Poď. Hore ruky, Maria. Nemaj dolu ruky, ale ruky. Vyhapujte, Andrej, vyhapujte, Ruko, Andrej, Ruko. Uderí aj krok, Maria. Maria, predná, viacej tých predných. Aj dve po sebe, tri. Po skoku stále, Andrej. Andrej, stále po skoku. Doďo, Maria, neboj sa, Hanca. Doďo. Počkaj si. Boxuj, výborne. Začnám tu si boxovať, je opačné gáte, Maria. Poďme, hore ľudí a hore. Vytačne peci. No to trémame. Imáš, 10 rokov. Bude v YouTube. Poď sem, YouTube urobí. Áno, ja. Maria, uderi. Dlho čakáš, dlho máš ruku. Veriti ma, sad ne začína, on je opačne gáda, zrikni to. Budeš to rohu, Maria. Tak, to je ono. Pekne. Pičky, Maria, hrám sa. Lebo máš byť podobný, ne? Nekekam, no. Predstavne, Maria, prečide, tá predná robí furt. Urobí tá predná. 3-4 údery, Maria, poďme. Povedeš. Nekecaj. Nekecaj, tak. Nevyhráš, Maria, robaj si údery. Pekne. Hore ruky. Odsuň, hodný. Maria, nič nebočuj. Stop. Vidíš to, 29 sekúnd. Poďme, Maria, poďme, pretlač ho. Andrej, Zanko. Pekne, ale ľudí maj, keď vyhráš. Maria, pravá ruka, poďme, pravá. Poďme, teraz, tak, preč. Pekne, aj spodou, pravá. Nevadí nám to, nevadí. Pojdeme, ten spodou, poď. Tak, tu. Musíte presniť, celý. Štyri dopredu, ne jeden. Počkaj na polní a ten si spodou. Dále ho. Dve ruky máš, poďme, boxuj. Jednu ruku si hovorím. Tak, to je ono. Dynamiku do toho. Jedno sa je teraz povoľu. To je ono, poďme, už nepovoľu, poďme. Poďme. Tak, výborne, Andrej, boxuj. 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 No poďme, jednu kolena hore. Znovu naplánuj to. To isté a hore, poď. Ruky hore. Tak, poďte aj ho. Ja s tým tú ruku udržať. Začni. Tak, to je ono. Teraz opačne. Poďme, robí. Druhý hák, poď. Dýchaj, Maria, si. Dojo, Maria. Pozor na ruky, jeden. Tak boxuj, neždáš tie ruky. Poďme, 4. Puš, Maria. Poďme. Tak, teraz poďky, druhý bol. Dýchaj. Neprechádzaj sa tu, Andrej. Zober mu
Volný, Andrej, volný. Poďme, boksuj. Boksuj. Čo napravuje, Andrej? Andrej, ten spôsob, poď, nastrašíme ho na teraz na bok. Poď, najviac, trošku vystražte ruky, hejme bola živého. Ale nič nerobí. Sa naučím boxovať, nenásli. Jeden je málo, Doriti. No? Jeden je málo, Doriti. Poďme, prekročím ho, vzadu. Teraz na stromok. Tak, počkáme si ho teraz. Týmte tu hľadať. Ale v pohybe, Andrej, tu na sa neplakaj. Hej, stop! On neurobil na schvál. No jo, ale počkaj, ty môže tu hľadu, lebo tam hľadať. Nepozeraj na ňo. No jo, no. Poď, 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 zatlačíme ho troška. Poď, predná ruka, hore musí byť. Nečakaj to. A ty, ja som to pekne, zle. Bohužne, zabojuj, Maria. No jo, zabojuj. A Mihalčík, jebo. Poďme, Mária! Poďme, Stop. Poď, halo, box. Poďme. Pravý hač, Mária, pravý hač. Poďme. Je tam hlas, nedávaj mu. No jo, pravý hač, no jo, a znovu ho daj. Poďme. Nie sú ruky, píčalo. Znovu spraviť, poďme. Píče, to spraviť. Tak, poďme, opakuj to. Povolím dvíhať. No jo, a znovu, kurník, to celý čas robil. Aby si videl. Poď, box. Môžeš robiť, keď je blízko. Ja to pozor. Hore ruky a znovu. Ono prečítaj. A znovu. Kurva, Andrej, keď to je vidno, rozpíče, je vidno. Tak mu to povolá, Andrej. Teraz, Pia, kružo, poďme znovu pravý zakladať. Poďme. Zúďte, poďme. To čaká. Teraz. Poďme, Mária. Mária, ty to nerob tedy, keď ti to Sveťo hovorí. Stop. Teraz zatlačí, poď, zatlač. Boxuj. Zatlač, poď. Pomer si ho. A znovu, Mária, poďme. Hore ruky, ale hore ruky. Teraz, ty direkt, to je. Nedoťahni, poďme. No jo, a znovu, vytočte ho. No jo, a znovu. Pozor, Andrej, hore ruky do piče, nie už. Poďme, znič ho. Znič ho. A zvíhať tak pravý. Hore ruky. Mária, pravý. Teraz, ty ga dám.